ja som Rok a toto je Fix. a My sme nové dve lamy na YouTube. áno. Budeme natáčať vlogy, gameplaye, let's playe, vlogy, random vlogy, random fake vlogy, vlogy vlastne. Máme blízko. No, Takže dúfam, že sa vám bude toto video páčiť. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie, tak... ešte nekončíme, musíme ešte niečo povedať sebe. Takže začíname na YouTube. Takže dúfam, že nás podporte. A toto je úplne trápne, takže čaute. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak sa vám nepáčilo, nedávajte určite dislike. Ak sa vám bude páčiť tento channel, tak dajte Odber. A môžete aj zdieľať. Je to len na vás. Tak. A ešte chcem niečo dodať. Ak ja, alebo tuto, Fix. Ja ťa budem volať Fixo. Alebo ako ma napadne. Budeme počúvať nejaké hlášky nejakých youtuberov. A to len preto. lebo ich máme radi proste. A pozeráme ich. A vrátil sa nám to do plnoty. A keby ste vedeli, prečo som takto zamyslel, tak my tam máme telku a máme prepojený notebook s telkou. Takže preto som sa tam zapozeral. Tak mi ticho. Počkaj, ako to bude vyzerať, keď proste otočíš? Vidíte celú našu izbu. Dáme ešte. Ako tam vidno telku, a v tom vidno telku, a v tom vidno telku. No to je jedno. A v tom vidno mňa. Takže outro. Takže, čus!